Ozaj to nie je iba o reprodukcii a iba o vaječníkoch, dochádza ku mnohým iným zmenám v tele. Niektoré vidíme fyzicky a iné nevidíme, že sú to tiché zmeny, ktoré sa nám dejú vo vnútri organizmu. Tie, ktoré začíname na sebe badať, sú napríklad zmena ukladania tuku. V dôsledku poklesu estrogénu sa totiž už tuk prestáva ukladať v tej oblasti bokov a stehien a začína prechádzať do tej brušnej oblasti. Toto mnoho žien si najviac uvedomuje, že takto sa mení akože kompozícia tela a takisto dochádza ku zvyšovaniu celkového tuku v tele a ku postupnej strate svalovej hmoty. Hoci tá svalová hmota sa nám začína strácať už od tej 30-ky. Len teraz v dôsledku tej zmeny kompozície a že sa zvyšuje ten telesný tuk, to viac badáme. Takže ozaj je práve kvôli tomu veľmi dôležité zamerať sa pre nás ženy najviac na tie svaly, aby sme si ich budovali, aby sme nedovolili, aby ešte viac odchádzala tá svalová hmota. Dochádza k zmenám na úrovni ciev a srdca. Môžeme badať, keď chodíme na preventívne prehliadky, že sa postupne zvyšuje cholesterol, môže sa zvyšovať krvný tlak, môže sa zvyšovať riziko pre tzv. Inzulínovú rezistenciu. To je stav, kedy už bunky nereagujú dobre na inzulín, ktorý prenáša glukózu z krvi do buniek, čo môže byť potom problém pre rôzne metabolické ochorenia. A rovnako vnímanie stresu sa zvyšuje, pretože nádobličky, aj vaječníky, oni komunikujú s mozgom, že je tam to prepojenie a náš estrogén má kvázi takú regulačnú funkciu aj na ten stresový hormón kortizol a preto práve v tomto období, kedy dochádza ku kolísaniu toho estrogénu, tak vnímame, že aj také predtým bežné stresové situácie začínajú byť pre nás náročnejšie, že ten stres vnímame oveľa viac citlivo. Ďalšia zmena je na úrovni urogenitálneho traktu. Môžeme badať v dôsledku zmien v tkanive, zmeny v pH a v mikrobiome, ku ktorým môže dôjsť tiež v dôsledku straty estrogénu, že sa nám tam napríklad zvyšujú infekcie, môžeme badať častejšie zápaly močových ciest, takže to tiež môžeme pripísať aj tomu poklesu estrogénu. A čo je asi také najdôležitejšie si uvedomiť je, že po menopauze, keď už sa prestane produkovať estrogén vo vaječníkoch, tak naše srdce, mozog aj kosti sú už menej chránené. Takže je už viac na nás sa chrániť svojim životným štýlom.